S našou kamerou sme navštívili ranč na Striebornom jazere, kde sa konalo trojdňové sústredenie Barrel Racing Clinic s talianskym trénerom Giuliano Giughera. Zo strany jazdcov aj divákov bol veľký záujem, avšak počasie prekazilo plány mnohým z nich. Tento deň bol zároveň spestrený šľachetným činom, kedy chlapec s Downovým syndromom Filip Graňo dostal svojho vlastného koňa. Rozhodol som sa s Giulianom, že urobíme taký dobrý skutok. To rozhodnutie padlo vlastne na Vianoce. Týždeň pred Vianocami, tak mi napadlo, že keď vám to tak veľmi dobre išlo spolu s Fionou, že asi si budete rozumieť a bude u teba dobre, tak ti ju odovzdávam. A nech sa vám darí vo svojej ďalšej športovej kariére. You can translate for me too. Thank you. I said at the Christmas we make a decision to make a good. I hope you can do it. Veľa zdaru. Nech sa ti darí. Porozprávali sme sa aj s Liviou Legenovou, ktorá sa na celej akcii podielala, ako tento nápad vznikol a či môže kôň zmeniť životy ľuďom s podobným problémom. Podľa čoho a akých kritérií ste vyberali koňa pre chlapca s Downovým syndromom? Filipko je vlastne brat jedného nášho známeho alebo priateľa zo Slovenska, ktorý bol u nás trénovať, spolupracuje s nami. A viac menej k tomu došlo ako si náhodou. Prišli na 2 týždne trénovať k nám do Talianska a táto kobylka, volá sa Filip, jej dalo pracovné meno Fiona. Má už 15 rokov, je viac menej na dôchodku, ale je to bývalá majsterka Európy s malým dievčatkom. Čiže je to koník veľmi kľudný, veľmi vyrovnanej povahy, veľmi dobre natrénovaný. Bohužiaľ už hlavnú športovú kariéru má za sebou, tak sme ju vybrali pre Filipa, či si spolu sadnú a išlo im to naozaj veľmi dobre. Sám Giuliano bol prekvapený, že Filip jazdil s Fionou oveľa lepšie ako niektorí ľudia, ktorí nemajú absolútne žiadne zdravotné problémy, z čoho bol prekvapený, lebo práve takéto dieťa s Downovým syndromom je neskutočne spontánne, urobiť to, čo sa mu povie a fungovalo im to neskutočne. Vraví, keby všetci jazdci jazdili takto úplne spontánne, boli by neskutočne úžasní. Takže dovolím si tvrdiť, že Filip má skôr výhodu oproti nám niektorým, lebo my ostatní jazdci veľa premýšľame, máme svoje vlastné, máme strach, niekedy príliš veľa rozmýšľame, nerobíme veci tak spontánne, ako to robí on, takže klobúk dole pred ním. Na záver nám Filipov otec opísal, akou cestou sa dostali ku koňom, koľko času pri nich trávia, čo bolo pre nich dôležité a aké sú ich ďalšie plány. Ja mám absolvovaný trénerský kurz, som v podstate profesionálny tréner dostihových koní a Filip sa poprvýkrát dostal ku koňom, ku klusákom a jazdil na mojom chrbte v ruksaku na klusáckom ováli. To boli tie úplné začiatky, kedy som mu dal tie dlhé klusácké oprate do rúk a tváril sa ako veľký jazdec a klusali sme po klusáckom ovále. Potom sme prešli z osúlky do sedla, najprv sme jazdievali spolu a jedného dňa povedal Filip, ja sám. Zostali sme všetci v šoku, dobre, fajn, zosadol som z koňa, on sa posadil, ako keby sa na tom koni narodil a tváril sa ako král. Potom prišla veľmi dôležitá fáza, a to hypoterapia s doktorom Holím v Hronovciach, kde jedného dňa doktor Holý povedal Filipovi, ty si skončil s hypoterapiou, ty sa nebudeš na koni voziť, ty budeš na koni jazdiť a začal sa mu špeciálnejšie venovať a po 10 hodinách Filip skákal na kruhu, na madlách, 30 cm kavaletu a všetci sme z toho boli úplne prekvapení. Koľko času trávite pri koňoch? Posledných 5 rokov trávime od jary do jesene pri koňoch veľmi veľa času, lebo pred 5 rokmi sme Filipovi kúpili prvého koňa, kobylu Sáru, s ktorou absolvoval aj svoje prvé preteky a v minulej sezóne dokonca prvé preteky v otvorenej kategórii, kde sa v 12-člennom poli umiestnil na 7. až 8. mieste. Takže celý náš čas od jary do jesene je na našom malom rančíku, kde spolu s Filipom sa pripravujú jeho ďalší kamaráti. Aďo, takisto s Downovým syndromom, Lea, ktorá má detskú mozgovú obrnu.
a na budúcu jar majú náš tím rozšíriť ďalšie deti, 2 deti s Downovým syndromom, ďalšie dieťa s autizmom, takže tento tím sa nám rozrastá a tento darček nám pomôže neskutočne napredovať dopredu, lebo Filip sa bude môcť s Fionou posúvať ďalej a takisto si myslíme, že Fiona potiahne ďalej aj ostatné deti. Filip, čo ťa najviac baví? Kone. A ktoré presné odvetvie asi? Čo jazdíš? Vecen. Dobre. Dobre. Čo jazdíš? Barely a slalom. Barely a slalom. Dobre, ďakujeme za rozhovor.